vám, že som to lepšie nepovedal. Alebo stredný ven. Ty som to lepšie nepopísal. Matúš, ešte súťaž. Dal som si ráno silnú kávu a teda doplnil kofeín. Super, super. Ja som si kávu nedal, teraz si ju dám za vynikajúcu kavičku. Veľmi pekne ďakujem, ale ja ti poviem ešte pár vecí, ale to až po vystúpení Čiek. Takže, tady si Michalian. To, čo si mi povedal, a z toho rozumiem, že na dnešnú súťaž si sa vôbec nepripravoval. Ale nie. Skoro ho zaš prekonali. A je to tu nádherné ženičky z obce Šarické Michalania vybehli na trať. Ľava prúdarka už do nás začiatku hneď strácame. Nebude robiť problémy, nebude robiť nejaké tie veľké tlaky. Hadí strach a pekne prúdarky nám robí dva až na prekou ďalej. Áno, presne toto sa trošku sa manévrovali na pravej strane, ale máme tu čas pre Šarické Michalianie. 22.68, na tomto čase sa nám zastavila časomiera na ľavej strane. To bol čas 22.12. Okolí základne, aby sme mohli priebežne pekne púšťať družstva jedno za druhým, aby sa nám to trošku nehatilo, ako to bolo doteraz. Takže opakujeme ešte raz, trošku vystúžime alebo zlepšíme upratovanie základní. A máme nachystané ďalšie družstvo Šarické Michalianky ženy, sledujete ich na štartovej čiare, minuláme časomiera, uvoľníme trať, máme tam ešte jednu hadicu zo zlatého. To už je len had, lebo pozri, ak sa plazí v trate, áno, už ide preč a je to voľné, môžeme štartovať. A je toto krásne ženy z obce Šarické Michalianky nám vyštartovali na trať, veľké problémy s tečkou. Nastroj nám tam chýba, klika, tam sa je už na mieste, ale pri nalivaní to musíme robiť na druhý krát, keďže sme nemali sa vždy. Škoda, ako to počujete, to by sme použili aj stroj s tým obejom, ktorý im to nedoženie na trati. Rudarky teda, desiatku sekúnd čakajú vpredu a dosiahli a dokončili útok v čase 27,25. 27,25 rýchlejší zostrek na ľavej strane 26,25.